budete tráviť vianočné sviatky? No tak veselo a pohodlovo a vianočné a rodinné. U nás je to taká kombinácia toho, že teda sú Vianoce, ale zároveň sandvičky mená mama je Eva, teda mám meniny na štedrý deň, no moja mama sa narodila na štedrý deň. No, takže my si to pravdepodobne tak rozdelíme, že budeme určite nejakú časť dňa u mojej maminy oslavovať narodeniny, potom budeme u Sandričkej mami oslavovať meniny, no a tak a potom budeme mať štedrý večer. Ja viem, že vy sa tak snažíte zdravo stravovať celý rok a sú potom tie vianočné sviatky takým obdobím, keď sa aj povedzme opustíte možno? Ale viete, že tak primerane všetko zmierov, aj tá zdravá strava, ako samozrejme teda, že som lekárka, takže mám nejaké vedomosti a bolo by asi veľmi nezodpovedné, keby som teraz niečo iné hovorila svojim pacientom a niečo iné robila ja sama, ale naozaj nie je to žiadna také sektárstvo. Ale taká strava nám asi chutí, tak by som povedala, jeme čo nám chutí, to je veľa ovocia, zeleniny, áno. Čokoláda. No, a zemiakový čalát, kapusnica, ale budú, že? Slubuješ. Tak ale kapusnica je fajn, to sa môže jesť niekoľko dní, kapusnica je výborná. Bude aj vilov šalát? No, tak jasné. To máme tak rozdelené, že Sandrička robí teda kapusnicu, ktorú robí fantasticky, a samozrejme potom také tie, že rybka a podobne. No a ja robím šalát, no a ten zvyknem robievať tie posledné roky zase s Ninkou, s Sandrinou dcérou. Takže áno, ale hovorím, no tým, že budeme nejakú časť dňa u Sandrinej mami kvôli jej narodeninám, u mojej maminy kvôli, teda pardon, u Sandrinej mami kvôli jej meninám a u mojej maminy kvôli jej narodeninám, no tak bude to také, ja predpokladám, že tá štedrá večera už bude, ja neviem, tretí, štvrtý, alebo Boh vie, koľký chod v priebehu toho dňa, takže, ale bude to ako... Vianoce sú Vianoce, no tak ja si myslím, že to bude klasika, akurát možno v zmenšenej gramáži, asi tak. No. A čo sa týka Silvestra, tak ste také tie typy, ktoré idú hneď oslavovať, že hurá Silvester, alebo je to u vás také skôr pokojnejšie? Tak my sme asi typy, ktoré vôbec nejako nevyhľadávame nejakú masovú zábavu alebo nejaké party alebo niečo takéto. Asi naozaj ten kontakt s ľuďmi, aj keď je veľmi príjemný, tak potom si človek naopak vychutná tú samotu vo dvojici. Takže dosť si toto vychutnávame, ale keďže môj manžel je veľmi improvizačný typ, tak do poslednej chvíle zvyčajne nevieme, kam ideme na dovolenku alebo ako budeme tráviť Silvestra, mi to vôbec nevadí. A vždy sa nejaký taký dobrý nápad vyskytne, takže naposledy sme boli v meste. A sme tancovali na námestí nakoniec. To bolo pred dvoma rokmi. Vôbec sme to nechceli, neplánovali, chceli sme byť doma, len tak sa proste oddychovať a rozprávať sa a nakoniec sme tancovali na námestí. A kde budeme tento rok, to vám nepovieme, pretože to sami nevieme. To nebudeme vedieť ešte ani 30. decembra. Asi tak. Možno ani 31. do obeda. To je možné. No hovorí Sandrička, pred dvoma rokmi to naozaj začali sme pri televízore a 20.30 alebo 21.00. Ale čo tu budeme sedieť? Čo sme? Ako poďme do mesta. No a fakt sme akože... vyrazili a tancovali sme fakt, že do rána na kapeli, no. Takže je možné, že takáto improvizácia bude aj tento rok.